Slovensko, Poľsko, Maďarsko a Česká republika sa poprvý raz spojili, aby priniesli stredoeurópske inovácie do Silicon Valley. Dohromady 12 startupov dostalo šancu inšpirovať sa vo firmách ako Google, Facebook alebo Airbnb. Neskôr ich v meke inovačných technológií čaká aj prezentácia pred poprednými investormi rizikového kapitálu. Spolu s nimi bola v Silicon Valley aj kamera RTVS a Alena Taranová. Katka do Silicon Valley priviezla aplikáciu Stafino. Zákazníci, ktorí si ju stiahnu do mobilu, môžu komunikovať priamo so šéfom, či už banky, obchodu, reštaurácie, kaderníckych služieb, benzínky a v podstate akejkoľvek firmy, ktorá Stafino používa. Zákazník príde do prevádzky, nájde si človeka, ktorý ho obslúžil alebo produkt, ktorý využil a môže zanechať spätnú väzbu. Táto spätná väzba ide priamo manažérovi, čiže on môže na ňu reagovať, vie o tom, čo sa deje na jeho prevádzke. Následne môže komunikovať s týmto zákazníkom, môže mu odpisovať, môže sa s ním porozprávať o tom, čo sa stalo a vie implementovať ďalšie zmeny do jeho prevádzky.